nemáme sa na čo hanbiť, tak silnému súperovi sme dokázali hrať do posledných síl a sezóna skončila, ale ja by som veľmi pozitívne. Navíc to ako vyzerá do budúcna? Tak uvidím, som len končil v apríli a samozrejme sa musíme hlavne zdravotne do poriadku. Teraz bude dosť času na to a určite sa o veciach budeme baviť a necháme trošku dožiť tú sezónu a hovorím, určite sa ďalej o tom budeme baviť. Dá sa povedať, že taký pomyselný zlom tej série nastal v tom druhom zápase, ktoré Dynamo vyhralo v predĺžení? Tak samozrejme, že tam ten druhý zápas sme boli veľmi blízko víťazstvu, aj hlavne v tom predĺžení a možno tá séria by sa vyvíjala úplne ináč, ale na možnosť sa nehrá. Bohužiaľ, ten super bol mimoriadne kvalitný a ešte musíme popracovať na tom, týchto superov sa dá poraziť, ale ťažko sa porážajú v takejto sérii ako je play-off a na to ešte musíme popracovať. Slovan to prehrala, vypadol, ale aj to, čo sa dialo po zápase, tá ďakovačka, vyzeral to, ako by ste viac menej vyhrali titul, aj to asi svedčí o tom, aká úžasná atmosféra a vzťah bol medzi hráčmi a fanúšikmi po celý rok. Jednoznačne, tí ľudia boli skvelí celý rok, nás držali a my sme sa snažili proste ani jeden zápas neodflaknúť a si myslím, že to na tej hre bolo vidno a odmenou bolo to, že sme postupili do play-off. Nechcem to nejak zbytočne analyzovať, ale nemáš pocit, že práve v tomto play-off chýbal líder? Ty, Miroša, tam nemohli ste hrať? Ten tým šlapal celú sezónu, my sme hrali ako tým celú sezónu. Samozrejme, každý hráč by bol platný a dobrý. Bohužiaľ, niektorý nám to zranenie neumožnilo dohrať, ale hovorím, ten tým bol veľmi silný vo vnútri a celú sezónu to potvrdzoval a potvrdil tým, že postupil do play-off KHL, čiže veľmi náročné.